Poprosím vás podpísať tu. Tu. A váš dom bude oficiálne predaný. Nečakal som, že to zájde až sem. Môj doterajší život by sa dal zhrnúť nejak takto. Práca, priateľka, kúpa rodinného domu, ktorý som si však nemohol dovoliť. Tak som ho musel predať. Bol som v ňom už sám a nedarilo sa mi v práci. A toto je ten smoliar, o ktorom hovorím. Toto som ja. No mal som aj pozitívnu motiváciu. Odísť z prostredia, kde ma sralo takmer všetko a najviac môj sused. A toto je on. Ahoj. Predávaš dom? No, už to tak vyzerá. Wow, tak sa už potom asi už neuvidíme. Vieš čo, ponáhľam na meeting. Tak maj sa. Čau. Drž sa, čau. Neznášam ho. Ja som v práci drel ako otrok a nemal som ani z polovice toľko, čo on. Ale ako to už býva, raz si hore, raz dole. To je už minulosťou. To, čo mi ostane po splatení úverov, chcem investovať do seba. Do nového začiatku. Už nemám čo stratiť. Ahoj, môžem ťa niekam odviesť? Čo, ešte priprášam sa, aspoň najbližšieho mesta. Dobre, v poriadku. Tak si hoď veci do kufra a nasadni. Ďakujem bardzo. Človek nikdy nevie, kam ho vietor zavie a nevyberieme si ani to, akých ľudí na svojej ceste stretneme. Inak, ja som Marek. Franciska. A ten tvoj prízvuk, ty si asi Polka, že? Polka, tak. Jest z Polsky. A čo robíš až tu? Chceš dostať do Krakova, ale nemám problém. Chceš mi o tom povedať aj niečo viac? Bylo to jedného trackera, ale nechce o tom mluviť. Aha, tak dobre. Tak, už sme tu. Dzięki bardzo. Idem się przebrać. Dobre, skočím zatiaľ kúpiť niečo na pitie. Dobre. OK. Čokoládu. Ďakujem. Vieš, rozmýšľal som a napadlo mi, možno by som ťa mohol odviesť až k hraniciam. A aspoň nebudem cestovať sám. No, môže buď, ale než na mne budeš troška probovať. Ideme?
Fú. A Doriti. Co jest? Dostali sme defekt. Co teraz robí mi? No, v tejto tme to neopravím. Mám vybitú baterku a... neviem, asi tu budeme musieť ostať a počkať do rána. No dobré, ale je tu zimno. V aute mám zapaľovač a okolo nás je kopa dreva, tak môžeme nejaké nazbierať a založíme oheň. Dobrá. Sluchaj, i gazete, co máš sama chodze, môže užívať? Aké gazety? Gazete. Á, jasné. Bývam v centre Krakova. By si tam ľubilo. Môžeš si spýtať, dlačík máš samochodze týle kufre? Preprovázaše? Vieš, Franciska, rozhodol som sa vycestovať z domu a zažiť niečo nové. Nechcem sa viac naháňať od výplaty k výplate a proste stále to bolo o tom istom. Tak som si povedal, že skúsim niečo, čo neskúsi len tak hocikto. Mhm. A čo ty? No, jesteš napravde odvážny, ale o svojich kopotoch duže nechcem mluviť. Bo jest to bardzo komplikované. Mhm. A odkiaľ vlastne cestuješ? No, ja je Michala vlastne z Venecie do Klagenfurtu. Zemňa, on zná pociak do Bratislavy. Aha. No, ukradol moja toberke i s dokladmi, i s bieletom kolejovým. Teba okradli? Mhm. Fú. A keď sme sa stretli, spomínala si mi aj nejakého kamionistu? No, jem sa musela dať, jak dostaš domu. Som chcela zaujať, vieš, tak s miliciou, ale na kamere nič nebolo vidno a som potom pri droge stopovala kamionistu s polskými značkami. A som bola šťastná, že je Poliak. Ale nakoniec tam šedzel taký starý chlop a mňa tam začal obchytkávať tam a som mu začala braniť, tam nakoniec vyrcol z kamionu. To ma mrzí. Mňa tož. Počkaj chvíľu tu. Co chceš? Toto by ťa mohlo trošku rozveseliť. Pozri. Poznáš Eda Sheerana? Teraz odstupom času veľa vecí toho príbehu chápem. Mnohému už rozumiem. Ale vtedy som videl len to, čo som vidieť chcel. Bol som jednoducho zaslepený a Franciske som uveril všetko. Každé slovo. Napríklad aj tú neuveriteľnú historku s poľským kamionistom. A napokon aj ten cudzí jazyk, ktorým hovorila tváriať sa, že rozpráva po poľsky. Chcem ti ukázať toto miesto. Ako malý som sem chodieval. Tu? Áno. A keď sme už išli okolo... Je to bardzo šumno. Ako? Šumno. Šumno. Asi myslíš pekne. Tak, pekne. Áno, áno. Je to naozaj krásne.
Hej, skoro jak v Krkove. Ha, to určite, ale pozri sem. Celé mesto máme ako na dlani. Šťastie, že si mi tu doprovádzil. To ja som rád, že som ťa mohol spoznať. A aspoň sa naučím niečo po poľsky. Vlastne, pozdraviť už viem, ale ako sa povie napríklad dievča? Kobieta. Kobieta? Asi ťa tak začnem volať. Nie, to si mi nespodobá. Marek? Ha? A ty máš svoju kobietu, že podružuješ sám? Podružuješ? Čo to znamená? Podružuješ samochodem. Á, samochodem, autom, rozumiem. Odkedy som sa rozišiel so svojou priateľkou, nejako to so mnou išlo dole vodou a... Nie, nehotoď mi o tým na tým šumným mieste, to všem nechce sluchať. Tak fajn, to je dobrý nápad. A vieš čo? Hm? Mám ešte jeden. Čo keď som ťa odviezla až do Krakova? Je ste go pevný? To je ešte veľa drogy. To nevadí, aspoň ťa budem môcť lepšie spoznať a možno nájdeme podobné miesto, ako je toto. No dobré, ale je to tvoj nápad. Môj nápad? Otázka je, či súhlasíš. Môže. Ešte chvíľu a poď za ma. Za ruku si ma vzal, za jedno usmiate, som tvoje prekliatie. S Franciskou som sa cítil skvelo. Uveril som, že môžem začať odznova. Vtedy som však ešte netušil, v akej situácii som sa to ocitol. Tak, Franciska, toto je ten tvoj dom? No, tak je. Fú, vyzerá pekne. Ďenky. Idzem gore, takoj prídzem. Dobře? No, dobre. Sluchaj, máš mi vložiť valízka. V poriadku. Haló? Je tam niekto? Franciska? Marek? Viete, ako som na začiatku hovoril, že nemám čo stratiť? Mám. Dávaj. Čo je kurva? Kde to som, kurva? Sme na teba dlho čakali, Marek. Kurva! Pustite ma! A kto vlastne doriti ste? Vôbec nejde o to, kto sme my. Ale kto si ty?
Ja tomu vôbec nerozumiem. Čo? Čo odo mňa vlastne chcete? Veď si náčik začínaš klásť tie správne otázky. Ale ja nič nemám, kurva! Ja mám pocit, že si vyrastal s Mickey Mouseom. Že nič. A čo je s Franciskou? Kde je Franciska? Kto? Kde je Franciska? A ste niečo spravili! Prisahám, že raz... Franciska. Čo odo mňa chcete? Čo odo mňa vlastne chcete? Pokojný Marek, upokoj sa. Doteraz si toho ešte v živote moc nemal. Keď si hratáme tie dlhy. A dnes je všetko iné, Marek. Od dnes si bohatý muž, Marek. Na účety prišlo 300 tisíc eček. Za dom. Ale ja... A odkiaľ to vlastne viete? Zase nesprávna otázka. Tie peniaze mám na vyplatenie svojich dlhov a na nový život, kurva. Tie peniaze mi nemôžete zobrať. Franciska. Kurva, prosím. Marek. Myslím sebe, že vôbec to stojí. Neviem, čo problém. Čo to je do ryti? Toto si srčte do ryti, nič vám nepodpíšem, kurva! Marek, ty si stále nepochopil jednu vec. Ja som dobrý muž. Ty sa snažím nejak dohovoriť. Ale teraz, ty si nepochopil jednu vec. Chcem tam vidieť na tom šeku tvoj podpis, alebo tvoj mozor. Doriti. Marek, si dobrý chlapec, ja som vedel, že sa dohovoríme. Neželám sa, aby si mu oblížil. Povedal normálne domov. Sused. Ste zaskočení však. Raz si hore a raz dole. Čo ak je to inak? Možno ide iba o frázu používanú slabými ľuďmi, ktorí chcú falošnú nádej. Mám pocit, že v tomto svete to platí inak. Ak si hore, si hore. A ak dole, ostaneš dole, nech sa snažíš ako chceš. A ako ste na tom vy? Pretože nebezpečenstvo môže číhať aj na vás. Za ruku si ma vzal, za jednou smiate, som tvoje prekliatie.